Neviem, či som jediný, ktorý dostal za posledných niekoľko týždňov pár telefonátov a tie telefonáty boli od nejakých slovenských, prípadne českých spoločností, ktoré hovorili veci ako napríklad teraz máme skvelé IPO. Prichádza na trh Fortuna, jedinečná príležitosť. Nielenže je to firma, ktorá je veľmi dobrá, veľmi kvalitná, robí to a tak ďalej, milión pozitív, ale samozrejme prichádzajú aj dividendy. A keďže tie dividendy môžu zvýšiť, alebo respektíve výrazne zvýšia cenu tej spoločnosti, tak treba do toho ísť. Takže nie je najmenší dôvod nenakúpiť akcie tej spoločnosti. Rozhodne nie som sám, ktorý dostal takýto telefonát, určite aj mnoho z vás, takže preto ma to inšpirovalo k tomu, aby som povedal niečo viac o tom, čo je to IPO a či vôbec majú nejaký zmysel. Poďme sa teda na to pozrieť. To, čo chcem v podstate predstaviť je, že v celku IPO je niečo ako nasledovať Jima Cramera. Tí, ktorí z vás poznajú Jima Cramera, vedia, že je to človek, ktorý ešte počas výrazných turbulencií na trhu na otázku nejakého investora, lebo on totiž to robí show v Amerike, myslím si, že kde je to, na CNBC? CNBC je to. Na CNBC robí show a na otázku jedného z divákov, či sa má trápiť ohľadom situácie s Bear Stearns, či má predračiť tie akcie spoločnosti, odpovedal veľmi krásne. Nie, Bear Stearns je fajn, Bear Stearns nemá žiadny problém, nevyberajte z neho svoje peniaze, nebuďte hlúpi. O 6 dní Bear Stearns skrachoval. V tomto linku prinášam odkaz na YouTube, kde vlastne môžete vidieť celú túto show, je nádherné si to pozrieť, skutočne to stojí za to. Samozrejme, to nie je jediná vec, kde sa Jim Cramer mýlil, myslím si, že je ich viac, tuším aj tento týždeň skrachovala ďalšia spoločnosť, ktorú len asi pred pár týždňami odporúčal na nákup, takže jeho samozrejme, typy sú občas dobré, občas nie, však to vlastne typy každého, avšak on je spojený v tomto biznise ako človek, ktorý sa veľmi často mýli. Avšak o tom nechcem dnes hovoriť, chcem hovoriť o tom, že prečo vlastne IPO nemá príliš veľký zmysel pre dlhodobých a skutočných investorov. Preto, lebo za IPO sa skrýva veľmi silná psychológia, ktorá dokáže skutočne ovplyvniť veľmi výrazne nielen cenu akcií, ale aj následné správanie sa investorov. Pozrieme sa vlastne na to, čo je IPO. Začneme tým. Náš nový kolega Martin Baláš mi pripravil nejakú takúto skratku o tom, aby som vysvetlil, čo vlastne IPO je. Takže IPO je proces, pri ktorom spoločnosť uvádza svoje akcie prvýkrát na burzu. Väčšinou sa jedná o nejaké menšie spoločnosti, ale samozrejme aj väčšie, ktoré potrebujú získať nejaký dodatočný kapitál. Napríklad sa tiež môže jednať o štátne spoločnosti, ktoré chcú predať svoj podiel medzi investorov. Naposledy sme mali nejakú veľkú IPO, Janko, vieš mi niečo povedať? Tak teraz najčastejšie to prechádza v Ázii a tam sú jednoducho tie IPO stále pomerne populárne. Väčšina tých spoločností, ktoré tento rok mali IPO, sú práve v tomto regióne. Teraz takto si nepamätám nič, ale chcel by som pomenúť, keď Ronny hovorí o tom bláznovstve, v Hongkongu a v týchto regiónoch, Čína, Shenzhen a jednoducho je tam veľmi populárne IPO, je to niečo jak teplé rožky, keď to takto môžem povedať. Každá akcia, ktorá má IPO, ide neskutočne hore a naposledy to bol šampón, firma, ktorá vyrábala šampóny a robili im reklamu Jackie Chan, obrovský hit, každý chcel mať tie akcie, takže častokrát je to naozaj ano, bláznovstvo. Takže ja presne o tom chcem hovoriť, že IPO je do veľkej miery práve o psychológii. O tom, čo dokáže psychológia, sme si viac hovorili v sprievodcovi obchodovania na Forexe, ktorý v podstate nebol možno tak o Forexe, ale o tom, ako rozmýšľanie a konanie investorov ovplyvňuje psychológia. Tu si to opäť dokreslíme. Takže máme IPO, ktoré je o tom, že spoločnosť chce predať svoje akcie verejne na burze. Takéto niečo má pre spoločnosť mnoho výhod, nebudeme ich tu teraz rozoberať. A poďme teda ďalej. Ako sa celý ten proces prebieha? No prebieha tak, že upisovanie akcií robí pre ten podnik alebo pre tú firmu nejaká väčšinou veľká banka, renomovaná banka, ktorá spolu s eminentom tých akcií spraví nejaký predbežný prospekt o tom, čo je tá spoločnosť a hlavne sa snaží v tom prospekte vytvoriť nejaký dobrý príbeh o čom, prečo tá spoločnosť je taká úspešná, prečo mala byť ešte úspešnejšia, prečo jej akcie pôjdu hore.
Totiž to zmyslom je nájsť nejakú otváraciu cenu tých akcií, na ktorej budú predávané na burze a samozrejme aj predané pred tým investorom. Takže ako náhle máme spravený prospekt, ideme na roadshow a na tej roadshow banky obiehajú svojich najväčších investorov, aby im ponúkli tie akcie a vlastne zisťujú nejakú takú očakávanú cenu. No a samozrejme, keď už máme nejakú očakávanú cenu, tak môžeme vybehnúť s daným IPO na trh. Martin mi hneď napísal aj nejaké nevýhody IPO, s ktorými súhlasím a preto budem o nich hovoriť. Je to napríklad, sú to nedostatočné dáta, to znamená, že u mnohých menších firiem nie sú k dispozícii dlhodobejšie údaje. Krásne to bolo vidno počas bubliny, technologickej bubliny na začiatku, teda na konci minulého tisícročia, kde sme videli, že akákoľvek firma, ktorá mala na konci .com, mohla robiť IPO za skvelé vysoké ceny. Bolo úplne jedno, či je v strate, či je v zisku, či má nejaké perspektívy alebo nie. Robila technológie a išlo to na dračku. Presne ako Janko hovoril teraz o teplých rožkoch v Ázii, predtým to fungovalo presne takým spôsobom v Amerike. Zvýšená volatilita, samozrejme, ak je veľký záujem, cena môže prudko vystreliť do hora, do dola, pretože množstvo brokerov, tak som spomínal ja, sa snaží predávať takéto niečo ľuďom, ktorí o tom veľa nevedia a stačí, keď majú dobrú story, dobre to vedia povedať a tá cena skutočne môže veľmi, veľmi lietať. IPO sa však hlavne robia v časoch, keď je dobrá ekonomická situácia. To znamená, keď ekonomika šlape, máme bičí trh, vtedy sú ceny vysoké a vtedy každá spoločnosť chce predať svoje akcie za čo najvyššiu cenu. Samozrejme v čase krízy je problém, ceny sú nízke a nikto nemá nejaký veľký záujem o IPO. Takže poďme ďalej. Jeden z tých príkladov a presne telefón, čo som mal ja, bol o tom Fortuna Group, skvelá vec. Neviem, myslím, že pred nejaké dvomi alebo tromi týždňami prebehlo toto IPO. Upisovacia cena bola 106 českých korún. No a v podstate začali obchodovať akcie v nejakej hodnote 5,5 miliardy korún. Vidíme, že po IPO cena mierne išla hore na 108 korún a potom následne prepadla a teraz sa obchoduje niekde na úrovni 102 českých korún. Takže vidíme, že nejaký väčší vplyv, väčší pohyb po tomto IPO sme nevideli. Je to len príklad, kde sa vlastne dokumentuje, že tá cena kľudne môže poklesnúť. Rozhodne to nie je jediný príklad, je ich viacero. Takže IPO neznamená to, že cena zrazu začne prudko rásť, to uvidíme. No a čo som vlastne chcel dnes povedať? O tom, ako je IPO spojená s psychológiou. V jednej výbornej knihe Little Book of Behavioral Investing hovorí James Montier práve o tom, že IPO je v podstate pieseň sirény. Tí, ktorí poznajú grécku mytológiu, veľmi dobre vedia, čo znamená pieseň sirény. Znamená to, že investori sú lákaní na nejaký krásny, pekný spev, pričom fakty veľmi často kontrastujú s tým príbehom. Sme však ľudia, ktorí sú veľmi obmedzení v svojom zmýšľaní práve s tým, ako mozog funguje a veľmi často radšej podľahneme tomu krásnemu príbehu ako skutočným faktom. To, že to je skutočný problém, nám ozrkadľuje jeden príbeh, ktorý Montier rozpráva o tom, ako vlastne bola robená jedna štúdia pri súdnictve. Predstavte si, že sme na súde. Svoje fakty povie obžaloba, svoje fakty povie obhajoba. V Amerike to funguje tak, že potom ako sú fakty podané, tak vlastne žaloba a takisto obhajoba má nejaký finálny príbeh, kedy povie tie fakty svojím vlastným spôsobom, vyloží ich svojím vlastným spôsobom. Bola robená štúdia, kedy sa vlastne malo rozhodnúť o tom, potom ako boli vyložené fakty, či je obvinený vlastne zo zabitia viny alebo nie. Väčšinou asi v 63% prípadov boli ľudia presvedčení o tom, že je vinný. Avšak, ako náhle sa povedal príbeh obžaloby, tak presvedčenie o tom, že je vinný, zrazu stúplo o 70 na 78%. Ako náhle však nebol počutý príbeh obžaloby, ale bol počutý príbeh obhajoby, tak presvedčenie o tom, že bol vinný, kleslo na 31%. To znamená, že takmer 45% rozdiel nastal jedne pri tom, či fakty podala obžaloba, alebo fakty podala obhajoba. Jednoducho, tie isté fakty boli podané len rôznymi spôsobmi. A to je ten príbeh. A to je ten príbeh, ktorý nás, ľudí, veľmi dokáže zaujať a niekam nasmerovať a veľmi často aj mimo toho
o čo v skutočnosti ide. Takže skutočne sme náchylní veriť v príbehy a veľmi často, možno to viete aj sami, obchodujeme veci, ktoré by sme bežne nerobili len preto, lebo za tým sú dobré story. A to aj vyhľadávame. Prečo euro klesá, prečo euro rastie a nie len euro, ale aj ostatné akcie, čo vlastne vidíme. Vidíme tu. Monte tiež ukazuje jeden krásny príbeh o IPO, o spoločnosti Online Gaming Company, čo znamená, že je to úplne sexy spoločnosť. Online fičí, gaming fičí a samozrejme kasína a takéto veci sú pre investorov veľmi, veľmi z dlhodobého hľadiska zaujímavé. Ako náhle táto spoločnosť vyšla so svojím IPO, tak záujem bol obrovský. Skutočne skrýval sa so spoločnosťou tak dobrý príbeh, že záujem o tú akciu bol oversubscribed 14 násobne. Ako by sa preložil oversubscribe? Koľko násobne dopyt prevažuje ponuku? Tak, výborne, ďakujem. No, avšak hneď po 6 mesiacoch, po prvom reporte ziskov, sa zistilo, že zisky zďaleka nie sú také, ako spoločnosť očakávala a akcie klesli o 50%. To znamená, že IPO bol obrovský úspech, avšak tá realita, tie fakty boli o dosť iné. Čo nám to hovorí v realite? Ak sa pozrieme na štatistiku v Amerike od roku 1980 až do roku 2007, tak zistíme, že priemerná výkonnosť firiem 3 roky po IPO je o ohromných 21% nižšia ako výkonnosť trhu. Pozor na to, to musím ešte raz opakovať. Výkonnosť akcií 3 roky po IPO je v USA, a určite nie len tam, nižšia o 21% ako výkonnosť akciového trhu. Znamená to, že IPO je podľa mňa, z môjho názoru, v podstate zlý vtip. Čo si o tom myslíš, Jan? Tak určite jednoducho, pokiaľ je trh bíči a ľudia kupujú story, kupujú jednoducho niečo, že toto bude tá hudba budúcnosti, tak je to naozaj zlý vtip. Netreba sa nechať oklamať, že jednoducho niečo rastie, ale fundamentálne to nemá dôvod. A toto je vlastne princíp tzv. Greater Fool Theory. To znamená, že hľadáme väčšieho blázna, ktorému niečo predáme drahšie. Sú to napríklad akcie, ktoré sú extrémne nadhodnotené len tým, že čakáme, že jednoducho táto situácia, tie očakávania a to všetko môže ísť neskutočne stále len dopredu. Ale musíme si uvedomiť, že tie očakávania robia analytici. A nie je ich 150, je ich napríklad 15, niekedy 10, pri niektorých spoločnostiach len 5. 5 ľudí hovorí o tom, či tie akcie pôjdu ďalej hore alebo nie. Samozrejme, že IPO môžu byť výrazne nadhodnotené, ale napríklad, keď môžem povedať za to, čo sa teraz bude diať, General Motors ide mať IPO. Firma, ktorá jednoducho vôbec nedokázala v tejto situácii, alebo respektíve konkurovať ostatným firmám, chce robiť IPO po tom, čo musela dostať pomoc od vlády a dostala nejaké peniaze. Tri kvartále hovorí, že je v zisku tým, že jednoducho všetky dlhy sa jej podarilo nejakým spôsobom premeniť na akcie a podobne. Takže v tomto prípade tá akcia je ocenená dobre, ale to, či bude nasledovať, teda to, že bude jednoducho nasledovať takáto nižšia výkonnosť, je podľa mňa dosť pravdepodobné, že to bude zase nejakým takým tým osudom. Nehovorím, že to je zlý vtip, ale skôr, že tá firma ako taká jednoducho nemá nejaký dobrý základ na to, aby fungovala v tejto konkurenčnej dobe. Takže to je odo mňa všetko, čo chcel dnes povedať o IPO. Je to narýchlo, myslím, že to úplne stačí, fakty sú jasné, treba sa tomu podľa mňa vyvarovať. Ale samozrejme závisí to vždy od nejakej firmy, je množstvo firiem, ktoré sú úspešné IPO samozrejme, ale treba mať na pamäti, že väčšinou tá pravdepodobnosť hrá proti nám, nie s nami. A my ako tradery alebo investori by sme mali práve na to myslieť. A možno počkať pár dní, možno pár mesiacov a kúpiť tú firmu ešte lacnejšie. Takže ďakujem za prvú časť tohto webinára a za chvíľku pokračujeme ďalej.